Priprav, hraj! Poď na to, poď. Týmko, nezbavuj sa loptičky. A poďme, Juro, zober si aj sám. A lopta ide. Teraz, Kubo, teraz. Týmo, od neho musíš ísť. Laco, kľúčiš! Áno, strieľaj! Pekná akcia. Samo, lopta na zem, Juro, vyššie! Týmo, takisto vyššie, poďme! Navážaj, Samo! Navážaj! Zláčov. Dobrá. Strieľaj! Poľka, s tým udieraj, poď. Dávaj, Timo. Ponavrat. Dobrá, Filip. Dobrá, rohy majú. Do zeme, Maxo. Ešte raz. Filip. Kope sa, ešte raz, pýta, hráčov. Sleduj si ho. A poď. Poď. Dobrá. Chalani, ale pozor na to. Bol tam sám sebi a dvaja hráči voľní. Dobrá, Sebi. Dobrá, bol, strieľaj, Filip, dostáva. Nie. Dobrá. Hráča Tomáško. Timo, idete tam hrať? Juro. Tomáško, hráča. Dobrá, Rizky, dobrá, poď. Hej. Dobrá. Tome, poď sa do čiary, poď. Ešte, Tomáš, rozsahne to úplne do čiary. Majky, dobrá. Dobrá, Filip, dobrá, nevaj, pozor, hráčov. Pozor. Kajo. Nie, hráčov, odhod. A poď, ponuka. Dobrá, Filip. Juro, poď, Hugo, hore. Rizky, hlavne obráncu, pozor na to, ako náhle Filip ide hore, ty sa sťahuješ do Tomáš, strany. tu za sebou má hráča. Dobrá, Filip. Dobrá. Tomu, keď sa odrazí Dobrá, nevaj, poď, a už hráčo. Tomáš. Už preberáme hráči, poď. Teraz, Timo!
rozhrávaš. Majky, poď. Majky, poď. Hneď vyššie. Máme moc loptu. Druhá strana, Hugo. Druhá strana, Samko. To vidíš. Navážaj. Dobrá. Hej, Tomáško, zaktivovaš hráča. Vykopáva loptu. Teraz, Jakub, teraz. Skora Tomáš. Dobrá, máme loptu. Ber si hráča. Sebi, poď vyššie, Nechaj mňa. Áno, presne tak. Skľúči, veď ty si útočník a ty necháš obrancu rozohrávať. Kde to má význam? Utekaj dať gól. Pred sebou. Dobrá. Poď vyššie. Ale poď do pony, poď. Pozor, červá. Čako, dostup! Na čo čakáme? Áno, Tomáško, áno. Poď, máme. Poď. Kľúči. Sebo! Dobrá, ty. Makaj. Dobrá. Poď dole. Máme rok, Denisku. Jakub, rok je. Sebo bližšie. Kľúči. Ani hráčov. Presne tak, hráčovi. Dobrá. Poď, máme loptu. Tomáš, zatvoláš na hráča. Dobrá loptička. Dobrá, Ber! Nečakaj! Rýchlejšie reagujme! A hneď na zem! Denisko, vyššie choď! Denis, vyššie! Jakub, Denis, vyššie! Odťahnite odtiaľ hráčov! Dobrá, Roji, poď. Jakub, poď. Kľúči, jeho nechaj tak a poď bližšie sem. Kľúči, poď, to ide.
Počere. Dávaj. Poď, dobrá. Potom je dobrý súboj. Výborná, Filip, ešte. Tomáš, aj ľavú nohu máme. Súvaj. Ráčo, sleduje. Maxo hra, sám si. Lísky napadajú, poď. Dobrá loptička, reagujte tam. Dávaj. Dobrá, Matič. Tomáš, Maxo dole, poďme Hugo, Jakub. Hneď vyššie! No vidíš, ako sú Hugo! Čak ale nezostal stať! A čuvaj. Dobrá, Tome. Rozťahni, Timo, choď vyššie! Druhá strana, Juro! Na čo máš hlavnú nohu? Dobrá. Lísky, poď. Chlapci! Uči, pozor na to, Dobudte sa okamžite! Sleduj si to. No dobrá, výborné. Sám. Pripravené. Katastrofa. Druhá strana, Jakub, druhá strana. A čuvaj, počúvaj. Napadni ho. A čuvaj. Kľúči. Dobrá, Kajo. Poď, ponúka. A to je poď, tam ide, to je, poď. Ešte, poď, vydrž. Tak, kľúči, sám, trás. Timo, nezbavuj sa lopty. Pozri, čo z toho je. Denis, Jakub, jazda. Dobre. Tome, poď. Timo, Juro, dole. Vydýchaj, Kľúči, ľavý obránca. Jakub, za mnou vyššie, Denis, hop! Dobrá, poď, ty máš to hore, hraj. Počiare. Dobrá, Kľúči, dobrá, Majky. Kľúči, obránca, kde tam bude na to. Dobrá, Kľúči. Denis, rozťahni to viacej sem. Ešte. Samohra, aj Sámko hrá. Dobrá. Ešte poď, Filip, poď, výborne. Dávaj. Filip, poď sa vydýchať, poď, ty ideš tam potom. Všetci to dajte, rej! Poď, Prada. Áno. Ako to bolo tu?
poď. Jakub aj návrat. Jakub zaujímal. Denis! Nečakajte! Idú 4 na 2! Stojte obidva hore! Nebola to teraz momentálne príprava na strelu. Teraz mal dvoch hráčov na pravej strane úplne voľných. V tomto prípade bola lepšia prihrávka, áno. Vyššie, Jakub! Denis, vyššie! Áno, sledujem. Na to príprava. Poď, Majky, poď. Ešte. Vráca. Dobre, Sebi, Majky, poď hore. Krokom naspäť, keď... Poď, Jakub, poď dole, poď. Denis, hneď hrajte! Dome. Otoča sa. Majky. Sebi, poď sem. Vysvetlite mi, ak je tvoj normálny jeden. Tomáško, dávaj na to pozíciu. Na to lopta. A už áno hra. Hop! Výborná lopta! Je to v poriadku. Ak si mohol hovoriť, naše mužstvo práve je to isté a vy sa ani tak pozráte si krokom naspäť. Takéto iné neexistuje. Výborná pozícia od dole. Dobre? A musíš ísť minimálne ľahkom pokúse. Nie potom takto, že ma to nezaujíma, ale ľahký pokus, lebo skoršie skotlodu bude mať. Čím to získam, že to trénam. Musíš ísť dozadu. Hrajte. Samko! Pinkáš! Hneď preberte na čo, Tomáško! Nerozímajte! Jakub! Postav sa sem. Dobrá. A ponuka. Nevajte všetci. Teraz Denis! Netuď sa na mňa! Dobrá, Risky. Tomáš! Tomáš tam je. Dobrá. Prestaňte spať, Tomáš! Hráme pomaly 20 minút! Všetci štyria dole! Pekne, super, dobrá robota, kľúči výborne. Dobrá, kľúči výborne. Tá veľká katastrofa. Práve veľká katastrofa. Dobrá, kľúči, to je ono. Sasi a Beriu, Gorikosti a Jurovu. Dobrá, kľúči, poď sa vydýchať. Dobrá. Kľúči výborne, dobrá. Dobrá, Mateo. Risky, poď,
dobre, Južko, Láci, dobre. poď. Sebi, poď. Nekríž mi tam ruka, ale bráň hráčov. Majky, prosím ťa. Bráň hráča a nevrav ruka. Dobrá, Sebi. Samuel rukou. Dobre, už si polož. A hraj. Poď, Ibra, Filip, poď. Dobrá, Filip. Timo, natiahni to, nie? Poď, Mato, zober loptu a už Majky. Mato, poď, z Majky môžeš hrať. Poď. Hraj. Dál. Tome, poď. Dobrá, Tome, vydýchaj sa. A poď, Filip, poď, môž. Nevymýšľaj. Samo! Hraj, Samuele! Tak neprestaň hrať! Dobrá, máme rok, dobrá, Filip, super. A pozerať sa, krokom sa vracáme! Tak troška reagujme! Začo! No vidíš, dávaj Timo! A teraz zaber! Dobrá, Gučiš, poď. Dobrá, Sebi, poď. Juro, poď dole! Hugo, poď vyššie! Maxo bude s Jakubom v obrane! Majo, bližšie! Maxo, nestávajte. Maxo. Dobrá, Sebi. Poď, Guči, veľkú nápade, poď. Dobrá, Majky. Hugo, rozbehni sa mu! Nie 100 metrov od neho! Hugo, poď dole! Majky. Zostaneš hore stáť a Poď, rukami poď. máchame! Polož si ju, Sámko. Timo, vyššie! A posúvaj! Mateo, poď vymeň. Poď! Hej! Ešte. Jeden. Dobrá. Výbor na Kubo. Strátime ho. Oni idú útočiť na ľah. Čo máme z toho? Ale poď spolu, Kekaj, s kým bude hrať? Láci, Guči, poď. Denisko. Dobrá, Filip. Teraz, Timo, teraz! Máš, výborne. Dobrá, Sebi, nevadí, poď, Sebi, poď špičky, nevadí, poď, nová situácia, poďme. Jakub, dostávaj. Maxo! Tima si tam mal! Víťazstvo je druhoradé. V prvom rade váži, bude hrať najlepšie, ako vieš, prehráme, nič to nedieje. A keď budeš hrať zle, prehráme, vtedy to je. Jedine, čo vás zaujímajú váš najlepší víťaz. Víťazstvo tam príde sám. Máš tu jednu orgánu. Daj hore. Dobrá. Lobička, kľúči, čakaj na ňu. Mužo. Polčas! Poď, polčas!